Po tretí krát parlament nie je uznašania schopný. Včera dvakrát po sebe nebol uznašania schopný, a dnes tretí krát jednoducho nebolo otvorené rokovanie. A to prečo? Pretože v parlamente bola iba tretina poslancov a všetci o 106 dovolenkujú. Áno, v čase, kedy parlament má rokovať o mimoriadne závažnom zastropovaní a zmene faktúr, ktoré prišli domácnostiam a podnikateľom, tak naši poslanci a vládni činiteľia si povedali, že však to počkáš do 31. januára, máme čas, my dovolenkujeme, dajte nám s tým svety pokoj, vedie piatoček, my si ideme jednoducho stále na predlžené vianočné prázdniny. Dobre počujete, oni stále majú vianočné prázdniny, trikrát nedokázal parlament otvoriť schôdzu, berú tam obrovské platy, čo majú oni skutočne ich psov povinnosťou je, aby oni sa starali o záujmy občanov, aby občan mal istotu, že tie šeky, že tie platby nebude musieť platiť, okamžite rozhodnutím mali prijať akékoľvek opatrenia, ktoré tomu zamedzia a ktoré vrátia späť na tie povodné ceny. Oni si jednoducho povedali, Veď my tu nemusíme byť, veď nás sa to netýka. My to máme z čoho zaplatiť. My to máme z čoho zaplatiť, ale oni aj povypínajú energetické závody a potom budú e, môcť povedať, že e, vytmavili to Putinovi, ako som už povedal posledne. Milí priatelia, ja tu vidíte tú aroganciu, drzosť, e, prehnitosť týchto ľudí, ktorí, ktorí, ktorí sú absolútne paraziti. Celého parlamentného systému na Slovensku. No už nech sa im minuty krátia, kedy na dobro odídu z našich očí. Maďarsko práve dneska vyhlásilo diplomatickú notu, alebo diplomatický veľmi varovný prst Slovensku, kedy oznámilo prostredníctvom pravej ruky Viktora Orbana, nech si Slovensko a konkrétne minister Káčer, minister zahraničných vecí, dáva veľmi veľký pozor na ústa, čo hovorí na adresu Maďarov, pretože sa vyjadril, že Maďari a Maďarsko nie je krajina západných demokracií a tým pádom, že je to propagandistická krajina e, Ruska. Toto jednoducho. Si Maďarsko len tak nenechalo a samozrejme dalo veľmi varovnú diplomatickú notu pre Slovensko, aby konkrétne minister Káčer veľmi zvažoval, čo povie, pretože veľmi vyhrocuje vzťahy s Maďarskom. Tá situácia je momentálne dosť napätá medzi Slovenskom a Maďarskom len vďaka tejto vláde, na čo Maďarsko sa oficiálne v stanovisku vyjadrilo aby sa Slovensko pozeralo a slovenskí ministri na problémy svojej vlastnej krajiny a nemiešali sa do krajiny Maďarska, čo je teda absolútne legitimná pravda o tom, čo naozaj tvrdia, pretože to na tom nie je čo pochybovať, pretože to je absolútne reálny fakt. Slovensko a minister Káčer, ten Káčer, ktorý je vlastne celému Slovensku na a samozrejme aj s jeho priateľom Hirmanom, ktorí sú tí ultraliberálni ministri, tak tí Títo ministri sa dneska vysmievajú Maďarsku, že akú politiku robí Maďarsko, ako si bráni svoje územie, ako si bráni svoju, svojich občanov, svoju národnú identitu, tak toto tí naši ministri jednoducho zavidia. Preto musia sústavne do úst brať Orbána a Maďarsko. Ale Maďarsko si to jednoducho lúbiť nenechá. Takže to je, čo sa týka Maďarska. Ďalej, Hirman... Pozrime sa na to, ako, ako blábolal a ako koktál doslova, ako sa mu jazyk zasekával a plietol, keď hovoril o aktoch, kedy vlastne on vedel vopred, čo bude s tými energiami. Oni to všetci vedeli, tu priznal poprvýkrát, že všetci to vedeli, len oni museli počkať, až kým to celé vyprchá a kým to celé sa prevalí a až potom na základe tých prichádzajúcich vládnych aktov, no Boh vie, aké akty mal s Matovičom alebo s Hegerom a potom na základe týchto aktov mohli až konať. Lenže pravda je taká, že oni nekonali ani dnes. A veselo si chodil tento hirman po dovolenkách v Hava na Havaji, kde si vyše troch týždňov vyvaloval e svoje ministerské uh, faldy. To ste nemohli vyriešiť predtým, aby tí ľudia nedostali tie zálohové faktúry? Či by som bol, kde by som bol, keby som bol aj v kancelárii, tak s najväčšou pravdepodobnosťou, ale nie že z istotou, by tento proces aj takto prebehol. My sme vedeli o tom, že, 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 že sa to stane, ale ja, so, ja a osoba proste ako Ministerstvo, ale vláda sme mohli konať až potom, keď sme mali k tomu príslušné akty. USA predstavilo rozpočet, kedy už dnes vyše 24 miliárd dolárov išlo na pomoc Ukrajine. Slovensko z toho vyše 3,8 miliardy eur pomáhalo a teraz si predstavte mi priatelia, že keď sa do toho pridáva celý ten okolitý svet, ktorý chce pomáhať, tak vlastne to sú, to sú už pomaly bilióny dolárov, čo išli na zbranie, na zbranie vlastne hromadného ničenia, ničenia životov, zabíjania v podobe pomoci, čiže tu nehovoríme o humanitárnej pomoci, ale o vlastne smrtiacej pomoci, pretože to sú v podstate zbranie a zbraň rovná sa zabíjanie. Toto podporujú západné krajiny, Európska únia a samozrejme Spojené štáty v najväčšej miere tu sa došlo aj k veľkému varovaniu vlastne, že Nemci sú vo veľkej dileme, či poskytnú Ukrajine tanky. Samozrejme sú opatrní, nechcú provokovať Rusko. A teda Rusko poprvýkrát včera naozaj za posledných pár mesiacov verejne vyhlásilo, že akýkoľvek agresor či nápomocná strana, ktorá poskytne e, akékoľvek zbranie, či tanky, či akúkoľvek pomoc Ukrajine bude Odmenená jadrovým útokom. Dobre počujete, už včera poprvýkrát prehlasili, že sú pripravení vyslať. Skutočne jadrový útok na tú krajinu, na ten štát, ktorý akúkoľvek pomoc pošle. Čo znamená, že Nemci sa prirodzene zlákli. Povedali, že oni to asi hodia to na Poliakov, ktorí vlastne si povedali, že by sa aj obetovali a že by vlastne takú pomoc možno aj urobili pre tú Ukrajinu. No a samozrejme tým pádom by tie tanky vyviezli, pretože majú ich dosť. Nejaký ten ohňostroj možno v dohľadnej dobe aj Poliaci zažijú a budeme im možno v rámci toho zvyškového žiarenia vďačný aj my tu na Slovensku, čo urobili v prospech toho nášho presvietenia a našej pomoci možno v UV žiarení, ktoré na nás bude dopadať možno z nejakého tam Polska. cez Polska. Cesta 3 vlastne to Myslím si, že Tatry budú žiariť keď by toto, k tomuto malo dojsť, tak Tatry budú vlastne už absolútne bez snehu. A... Vojna samozrejme bude trvať len dovtedy, pokiaľ sa budú posielať zbranie, to je logická úmera. A táto vláda, naša vláda, títo prisluhovači a títo hlupáci, parlamentní hlupáci, teda sa pozrieme na jedného. Na Ukrajinu dávame veľa peňazí, keď sami nemáme. No, Danka, vieš, ty patríš tým ľuďom, ktorí ktorý rozprávajú, že Ukrajina, Ukrajina, dávame tam veľké peniaze, no nedávame tam veľké peniaze, ale pomáhame im. ja každému jednému z vás hovorím, buďme radí, že ten Putin nenapadlo Slovensko, buďme radí, že, že chodte na Ukrajinu sa pozrieť, čo sa tam deje. Aj teraz vrátim sa k tomu a pozrite si zábery, čo, čo robí ten Putin. Viete, on povedal, že ide oslobodiť Ukrajinu od fašistov, od fašistov. Tá, tá rodina, tie malé dve deti, čo tam zabil teraz naposledy, to boli fašisti tie deti? Putin, ty vrah, to, čo si tam zavraždil, to boli fašisti, tie malé deti? Danka Struhárová, prosím ťa, niekedy pozri si situáciu a nedýchaj ne, ne, si vymrieť hlavu Danka od, od fašistov, ako je Suja, Mazurek a, a ďalší. A práve Pročko telom dušou bráni nielen Matoviča Hegera, ale aj samotných Ukrajincov, tak my odkážme Pročkovi, nech ide teda do, do prvej línie na Ukrajinu bude dobré. Bude dobre, tak ako Olano hovorí. No niek tam len ide a niek tam jednoducho je v tej prvej línii nejaký, tank mu dajte do ruky a nech sa tam pohra chlapec. Slovenská pomoc, milí priatelia, nikdy nebude pre občanov v takej miere, aká je za potreby, pretože ak občania nedostávajú adekvátne pomoc primárne od vlády, od štátu, No tak sa nemôžu čudovať, že ju nedostávajú. Pretože táto pomoc je poskytovaná cudzím ľuďom a títo cudzí ľudia nám našu pomoc kradnú. To znamená naše financie, naše rozpočty, našu techniku nám kradnú jednoducho tí druhí za hranicami a my žiaľ preto ani tú finančnú, ani energetickú, ani sociálnu, ani inú pomoc, ani zdravotnú už dokonca nemôžeme čakať. Takže toto je, milí moji, odpoved na to, čo vôbec na Slovensku sa deje a je to absolútny rozklad všetkých zložiek štátu. Takže modlíme sa, aby bolo lepšie.